Mati, umieme pipika, dáme dupačky a ideme pozerať telku, dobre? Dobre, umí pipíka, mne sa to páči. A ako bolo v škôlke? Môj oco je aj tvoj manžel. A on je aj tvoj oco? Môj oco, keď je tvoj manžel, tak je aj môj manžel, lebo sme rodina? Pomaličky, Mati, nerozlej. Áno, nemôžem. Lebo čo by sa potom stalo? No by mi ocinko zlomil nožičku. Som si tak prdol, cez ústa. Čo tieto labky studené? Idem ti dať ponožky, dobre? Áno, lebo som dostal rakovinu. Mamina, prečo mám ja také chlpaté nohy ako ty? To si ma milíš s ockom. Nemilím, fakt, oco povedal, že máš bobra. Tuto mi to zakryl, mi to bude fúčať. A ako robí Hauko? How? A Ješko? Dedo Dušan je alkoholik? A ako robí had? A žlta po anglicky? Yellow. Borne, šikovný. A skontroloval si pod postelou, či tam nie je Dedo Dušan? Čo by tam asi robil? No minulo sa tam schovával, aby ma nastrašil. Ježiš, Mati. A dož ma noci skontrolovať? A prečo by som mala? Môže, či som náhodou není mŕtvý. Nevymýšľaj a spí. Dobre, dobrú noc. Mati, ale nie tak, že sa zadusíš. No, Poď, už sa to deje, rýchlo. pomôž mi rýchlo. Potom, kým to neviem, bože.